Small one. Маленький. Мочатка. Местная кухня. Тут сарядь умываю. Тут са приправую на суши чили. Там есть скринка с рядами. Všetko pokope. Hotovo. Radosť tu bývať. Nepotrebujú veľa. No, také ľahké raňajky. Dáva palacinka s banánom a ja sa k tomu pridám ešte banán. Včera večer tu bolo ľudí neurekom, ale asi zohľadom, že nebyla. A dneska som tu zatiaľ takmer sám. Pár domácich. Všetko prázdne. A to už je 10 hodín ráno. Tak sa. Welcome, warung Tartolombo. Sa pohomba trošku. Opa! Na hombalke. Jak máme dieťa. Tento rok 60-ka na krku. Oslavovať ju ani nemienim. Tonka síce možno zmení môj názor, ale radšej pôjdem niekde do sveta osláviť, že ešte stále som mladý. Surfery už vylezajú. Neviem, to vlny ani na surfanie nie sú nejaké. Možno až tam vzadu. Aha, tam sú vzadu surfisti. Nájdem si dať rybku. Sa to tu pomaličky zaplňuje. Zatiaľ je ešte priestor dosť. Surfisti vzadu vlny na mori surfujú a odvezú do vezu späť. Celkom zaujímavá nočná loď, čiže tu má je to látko a tu prava pre kamiony hlavne. Lombovského sa lúčim na určitú chvíľu. Ale darím, že sa tu ešte niekedy vrátim. To je musím jackfruit. Káva. Káva 30 centov. To je káva. Opice tu mám. Nočnes. Jak sa pobývajú. Neviem, kde to som. Ale také vyhliadka. Asi. Som to predtým nezaregistroval. To je koniec. Tu hore nie je nič. Keď bol deň, tak je krásny výhľad na
zatoku asi, dolinku. Ale je noc, takže nič nevidno. Väčšina ich v skupinkách sedí po troch, po dvoch. Sem tam nejaký samec sám. Napríklad tento tu a tento tu. Ľud. Tam sedte a spíte.